Pod vedením trénera Juraja Dörfiho a jeho pomocníkov Jána Šárkeziho a Petra Jachmana sa pripravujú boxery klubu Spartak, muži, dorastenci a ženy na súťaže, ktoré sú pred nimi. Tréner Dörfi nám prezradil, že vo farbách klubu v uplynulom období medzi mužmi najpozorhodnejšie výsledky dosiahli René Rajko, Martin Tužinčin a Ladislav Varga. René Rajko je majstrom republiky, bol účastníkom aj majstrovstiev Európy. V kategórii mládeže je najväčším talentom klubu Mário Čonka, majster republiky a reprezentant, ktorý sa pripravuje na majstrovstvá Európy. Ďalšími talentmi sú Tibor Bélají a Angel Rizov, ktorí na majstrovstvách Slovenska tiež stáli na stupňoch víťazov. Medzi dievčatami doteraz najlepšie výsledky dosahuje Tünde Kockášová, ktorá je majsterkou republiky, a Adriana Mésarošová, strieborná medailistka. Talentované sa ukazujú Bernadette Čoukalová, Lilla Bodoky a Jana Kulínová. V mesiaci júl zverenci trénera Dörfiho majú ešte kondičnú prípravu. Začiatkom augusta sa zúčastnia turnaja Láslo Pappa v Hajdú Soboslo. Potom následne nastúpia do ringu na turnajoch v Kapošvári, Kišku Halaši a v Šalgótariáne. V októbri boxéri mládežnických kategórií absolvujú tri kola Slovenskej dorastenskej ligy. Komárňanskí fanúšikovia už zaiste očakávajú aj štart majstrovskej série Boxing One ligy, ktorá sa začne koncom októbra a kde pestiári komárňanských farieb budú obhajovať titul.